Počkaj. Teraz môžeš. Naďo? Ideš do opice? Kúpiš nám jednu malú No, digo, kami to husí to není. Že dobre, ja nemyslím, že niečo tam bolo, že ne? No. Všetky mi to majú ovládať, či mi to majú... No, vidíš to, ja mám poslúť, keď mi na to hneď. No. To je pán. Malý chlapec zažujú za. Víto. Ahoj. Gratulujem, víto. Nechaj mi kúžiť, ten veľmi dalo. To už nič neodtech, ale nemáme 3. Hovorí, že jediný účty si vám dodrží na ono, je Bčko. Babi fasujú, do vás fasujú, jaci fasujú, prípad fasujú. A Jačko fasujú. Hej, Denis. Není tak? Včera ako to skončilo? Hej, ale ste betonovali tak lepšie vlád, jak my. Počujem si bolo do zápasu. Oni to aspoň ubránili, Denis, nejak my. Denis, to je tak, víš, keď nedáš penáltu, tak prehrávaš. Betonovali, zase